Andrej Hlinka na návšteve v roku 1937. Pán farár Vincent Boleček, neskorší poslanec Slovenského snemu, ktorý v tom čase pôsobil na nemčinianskej fare, pozval na slávnosť Združenia Slovenský orol, osobnosť otca národa, monsignora Andreja Hlinku. Vzácneho hostia v sprievode viacerých kňazov privítal pod slavobránou vtedajší obecný richtár Peter Kesek a potom aj pán farár Boleček. Svätú omšu o 9. hodine v kostole za asistencie viacerých kňazov celebroval sám Andrej Hlinka. Po omši sa prešli po dedine v sprievode, v ktorom sa spievali národné a hymnické piesne a zamierili do tunajšej školy. Na školskom dvore ich čakala pekne upravená tribúna a nádvorie bolo zaplnené do posledného miesta množstvom ľudí z celého zlatomoraveckého okresu. Obzvlášť veľa bolo mladých ľudí. V programe vystupovali školopovinné deti, mládež, aj orly zo Zlatých Moraviec. Potom vyšiel na tribúnu otec Hlinka. Jeho reč ľudia prerušovali potleskom a kričali: Nech žije Hlinka. Na záver svojho dlhého plamenného prejavu povedal: Pokiaľ budem žiť, aj keď v čiernej zemi budem hniť, teba, ľud môj drahý slovenský, nikdy ťa neprestanem ľúbiť. Na snímke Andrej Hlinka, druhý zľava, a za ním v civile okresný náčelník zo Zlatých Moraviec.